13.3 čas, zle vidím. 179, maximálka a čas 13.36. No a na uturbené kusy ideme ďalej. Tentokrát zadohrá E36 s brutálnym ovutím vzadu versus E36 Corvetta. Takže dvakrát zadný náhon. Opäť brutálne VMWčko zo susedného Poľska, ktorý si tak troška prelisoval zadné disky, ale fakt len troška, na nejakých 15 palcov. Jají, škoda nevydareného štartu, ale nejde tam tá rýchlosť. Moment. On to tam nájde, tie chvalty. Treba počkať, pretože nie je dobré, keď sa nám otáčajú autá cez káble.